Tak je to prvý pretek sezóny, čo sa týka majstrovstiev Slovenska. Myslím si, že to je pre každého taká veľká výzva vždycky na začiatku sezóny. Je to také špeciálne, zvláštne, ale v pozitívnom slova zmysle by som povedal, takže som plný očakávaní a uvidíme, budeme sa snažiť určite. Rýchlosky určite už poznáš. Ako na teba plývajú? Tak je to tu veľmi rýchle, podľa toho, čo som videl na zoznamovacích jazdách, široké, rýchle trate. A nepovedal by som, že sú úplne jednoduché, takže bude sa zahodiť. Si myslím, že fakt na krv. Zvykli vyťahovať z vozidla. No určite prišli sme tady bojovať o víťazstvo. Sezón dopiero startuje. Myslím, že je 7 rund do konca, takže naprawdę będzie co dzielać. Nie wiem, jest 9 vozidel R5 WRC. Jazdy są chodnie rychli, ale to myśmy wygrali tady 4 krat, także znamy te przecieki, te RZ-y velmi dobre. Cítim sa trošku horsze, bo mam problem z kryże, ale dufam, że zitra będzie to na tyle fungować, że będę mógł zawodzić na 100%. No i určitě będziemy bojować o vítazstvo, tak jak říkam, po to jsme tady prišli. Číslo 8, objavili sa tam aj nejaké stupne víťazov, nejaká lesná krajina. Podceňovať samozrejme dievčatá, ale myslím si, že dievčatá radšej kreslenie. Tak veľmi sa tešíme, dúfam, že si mám na to auto veľmi krásne podmienky. Šiel som s ním vlastne sezónu, myslím, 2014. Ten podaril aj celkom pekný výsledok. Je to síce iné auto, je staršie oproti tomu, čo som vtedy išiel, ale veľmi, veľmi sa tešíme. No, ako konečne je tam veľa roboty, veľa gombíkov, veľa divných zvukov, takže človek sa musí oveľa viac sústrediť, ako R5. Rally Prešov, po obletke trati, bude to dobre? Je to strašne rýchle, ako ja nemám rád takéto rýchle trate, ale myslím si, že to bude dobre. Zase paradoxne sú, myslím, celkom dobré asfalty, čo mne s tým, že idem s týmto autom, vyhovuje. Takže ako tešíme sa veľmi. To auto a zalovil v pamäti alebo papierov a povedal rok výroby 1999. No ale niekedy to aj s autami. Všetko nové, nová kombinéza, nové rukavice, nové topánky. Úžasné auto, fantastické, previezol som sa na ňom, som spokojný. Minulý rok som mal fakt veľmi, veľmi, veľmi dobré auto a toto je, dá sa povedať, na tej istej úrovni. Uvidíme, ako to bude na rýchlostných skúškach, tam sa tie časy ukážu. Nemám ešte veľa z ním najazdených, takže nechcem sa nejak sťažovať, ale verím, že to bude dobré. Po 8. podľa štartovného rozpisu už budú mať štartovné práce. Teraz neviem, či Maťo Kočí alebo Gregor Grzyb, že je tu veľmi... Tešíme sa veľmi, nová technika, nová trieda, nové výzvy, uvidíme, ako sa budeme s tým žívať. Samozrejme, je to diametrálne odlišné od auta, s ktorým sme jazdili, čiže pomalinky, postupne, dúfam, že budeme pridávať a baviť aj divákov. Narýchlo pozreli, aby som približil jeho obsah, bolo to zaujímavá kombinácia technik, bola tam jednak malba... Štartovné číslo 7. Výzvy a ciele by mali byť také isté, vlastne obhajiť ten titul a tie víťazstva v jednotlivých, na jednotlivých pretekoch. Uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ako si povedal, všetko je to isté, takže nemáme sa na čo vyhovárať, musíme bojovať. Z čerstva a naozaj naplno odštartovali svoje prvé tohtoročné slovenské preteky. Nechceli by ste si to niekedy vyskúšať minimálne, teda v takomto vozidle, aspoň na vozidle spoluteráne? Tak oproti minulým ročníkom je zmena, sú tu rýchlostné skúšky, ktoré sa išli naposledy pred niekoľkými rokmi, takže nejaká nová skladba trati, veľmi, veľmi pekné, rýchle. Je tam ešte nejaký posyp po zime, takže bude to určite veľmi zaujímavé a náročné pre všetkých. Konkurentný v triede bude tak Nikolaj Maršík, ktoré sme tu mali pred chvíľkou, ale aj Peter Gavlák, Igor Grotár a vozidla, kvalitní jazdci. No a priateľ... Tak a ja som rád, že
že konečne sedím opäť v rally aute na rally súťažiach. Samozrejme, veľmi sa teším, ale aj trošku sa bojím, pretože veľmi narýchlo to prišlo a veľmi veľa zmenie naraz, čo sa týka auta, spolujazdca prošie, takže nebolo možné ani testovať momentálne auto, neviem čo očakávať, mechanici ešte dneska na tom celý deň robili, dokončovali auto. Samozrejme, patrím veľmi veľké ďakujem, pretože 3 týždne makali dennosť, aby to auto stihli dokončiť, takže po prvej rýchlostnej skúške budem múdrejší. Domáce trate, keď by sme zobrali štatisticky, tak nemôžem povedať, že by mi nejak veľmi vyhovovali, pretože v Prešove sa nám historicky nedarí práve najlepšie. No. Ale tie trate sú krásne, no. Ja sa na ne teším a určite budeme bojovať. Informácia, ktorú som tak mimochodom zaznamenal, keďže tie trate sú naozaj pomerne kvalitným asfaltom, chvíli Vladimír Hanuš s Karolínou Jugasovou, ktorý vystupujú. Vlado, vieme, ako dopadla prvá veľká česká rally, že si musel odstúpiť na servo. Ešte tento týždeň si mi hovoril, že nevieš, či príde z M-športu, alebo nepríde. Vidíme ťa tu, tak asi došlo. No, nedošlo. Tak je to zrepasované, je to opravené. Dúfajme, že to vydrží nejaké tie kilometre. Tak ideme zase odznova a uvidíme, čo bude zajtra. Na súťažných tratiach. Mimochodom 33. Motoristický šport je v prvom rade o rýchlosti a o čase. Chceš vedieť, čo sa deje na slovenských tratiach? Nájdi si najrýchlejší motoristický videoserver Media Racing SK. Tam sa dozvieš všetko a uvidíš to na vlastné oči.